Jaj, drž sa trošku. Tu musím spomaliť, lebo vieš, tá voda... Počuješ to tu člúbkoca? No, si počuj. Boj, že by sme mali ty mokre, čo? Do prdele, zas to urobil to isté. Mu nedal. No, a ja som mu išiel dávať už. No, však vesko. Je tu veľa. Musíte počuť, že sa rada kúpe. Ďakujem, čo? Usmej sa, budeš na fotke. Teraz sa mi nesmeje dobre. Tu ešte to OK. Musíme chvíľu počkať. Sa okúpeš, neboj sa.